Dámy a páni, v dnešnom videjku môžem používať ľud iba z 3 čestiek a ostatok z eliminovaných protivníkov. Dajte like a užite si videjko. Hlava! Dostane strašný bím. Jožo, ty prestaň klamať. Padneme si tu za Masked Meadows, lebo tu sú, myslím, že 3 čestky, tak rovno by som ich otvoril a mal by som loot. Yes, sme tu sami. Jedna. Ne, to je len jedna už. Tu bývali 3 čestky. OK. To zájerko mám actually rád. Nás 2 legendárne. No takto hej. Dobre, ak túto hru nevyhráme, tak viem, kde budem lendiť. Poď. Nice. Mamut pistolka. Let's go. To je tiež celkom good. Ja dúfam, že tu nebude auto. Lebo inak sa asi tam nedostanem. No je to maximálne typek. To je bot, či? Jest to bot. Tak čo mal za ľud, ale týpek 100 metrov. To mám. Chill. Máme to tu. Prosím, sentinel pumpa. To není úplne najlepšie. No tak môžeme to skúsiť. Jak tak vidím, ja to budem hrať asi takto. Hej. Ten týpeček je v tom vlaku. No. Dostal. Pade. 90. Pekne. Nice, máme ho. On mal dočkoň. To je blázon. To je blázon. To čo mal za ľud? Niekam typeček má najviac jedno. Komu ja ho netrafím. Kamu, no way. No way. To mu on zazriftal. Nie, to je bot. Kamu, ona bude celú hru zdrhať. No nič, ja ho nezabijem. Ja keby trafím ten mamut snipe na začiatku, tak je už 6 krát mŕtvý. Nie, ja som krivý. No ešte si vezmeme toto. Bum. Nice. Chudák. Oh my god. No way. No way. To bol
To čo, zabijam za hráčov. No takéto NPCčka tu mám, hej, že Yellow Jacket. No nič. Mňa by zaujímalo, či ešte žije ten týpek s tým grenade launcherom. Doslova s tým grenade launcherom iba zdrhá. On je najhorší ten týpek. Zastav sa, zastav sa. Zastav sa. Ty simple dyťák. Stoj. Dík. Zvlášť mám 5 bitcoinov. Medailo nejaké. On zomrel. Jeho vypal týpek se SMGčkom. Ja neviem, kde je ten týpek. Aha, tu je. Poď si pre medailu. Kamo, to je on. Asi. Kecáš. To je také hovno slabé. Kamo, môj aim. No, GG 1v1. Lol. No. Ani to neskúšaj. Yes. Nice.